Správy televízie Severka. 11. jún 2020 sa zapísal do histórie slovenskej kriminalistiky čiernymi písmenami. Policajné hliadky zasahovali vo Vrútkach, kde došlo k napadnutiu pracovníkov školy a žiakov 22-ročným Martinčanom. Pri incidente na spojenej škole na ulici Milana Rastislava Štefánika vo Vrútkach zomreli dvaja ľudia. Útočníka vyzbrojeného nožom polícia zastrelila. Tak vyzerá to, že je to žiak, ktorý bol žiakom tejto školy. Mali s ním v minulosti problémy. Aj vzhľadom na ten časový odstup vyzerá, že tie psychické problémy tento žiak mal, lebo je to už predsa len nejaký pár rokov, keď opustil túto školu, tak informácia je taká, že z ničoho nič prišiel do školy, rozbil sklenenú výplň, vnikol dovnútra, kde mu bol kladený odpor zo strany zástupcu riaditeľa školy. Tohto vyzerá to tak, že smrteľne zranil, následne na to behol do najbližšej triedy, ktorú mal po pravej ruke, tam napadol učiteľku a dve deti. A následne po tomto čine sa pokúsil utiecť z miesta činu, takže utekal smerom, tak ako vidíte za mnou, smerom na zelenú, kde počas toho bola vyrozumená hliadka. Tu ešte musím povedať, že bol prenasledovaný školníkom, ktorý sa snažil tohto človeka zadržať, aj napriek tomu, že bol takisto počas tohto vstupu zranený. Na základe toho potom boli vyrozumení policajti, tí prichádzali na miesto činu, kde potom vykonali ten služobný zákrok. Celú situáciu vyhodnotíme potom, ako bude prešetrená, budeme sa snažiť hľadať hlavne ten motív a pripraviť sa do budúcna na takéto incidenty, aby k ním nedochádzalo, aby sme im vedeli aktívne zabrániť ešte predtým, ako sa stanú. Chcel by som touto cestou samozrejme v prvom rade vyjadriť hlbokú úprimnú sústrasť všetkým pozostalým a vyjadriť vieru, že všetci zranení, ktorí sú momentálne v nemocnici na ošetrení, budú v poriadku, že všetky deti, ktoré sú momentálne zo školy už so svojimi rodičmi, že budú v poriadku a že samozrejme aj personál školy, ktorý túto tragédiu zažil na vlastné oči a musel vidieť, že bude tiež v poriadku. A chcel by som touto cestou na druhú stranu aj poďakovať policajtom za zákrok a za to, že pri tomto útoku nedošlo k ďalším obetiam. Musím konštatovať, že doteraz sme asi všetci, naša spoločnosť, takéto tragédie vnímali len z nejakých novín a čítali sme, že to sa stalo v Austrálii, to sa stalo v Amerike. A mali sme za to, že u nás sa takéto veci stať nemôžu. Bohužiaľ, toto je prvý prípad, kedy sa to stalo na území Slovenska. A musíme sa z tohto prípadu poučiť. Je to veľmi dôležité. Je dôležité, aby to polícia dôkladne vyšetrila, aby zistila, čo boli príčiny a z týchto príčin sa v budúcnosti mohli poučiť, aby sme to mohli eliminovať na čo najnižšiu mieru, aby sa nám podarilo v budúcnosti takéto hrozby odvrátiť a dopredu ich podchytiť. Pevne verím, že sa to všetko objasní, že vyšetrovatelia to zistia, či sa nedalo tomu predísť aj v tomto prípade, ak bol napríklad ten pacient nejaký, alebo ten človek, ten páchateľ, prípadne psychiatrický pacient, či sa to nedalo podchytiť skôr, ale tieto informácie zatiaľ nemáme. Pevne verím, že tí, ktorí sú zranení, sú v nemocnici, že budú v poriadku. Chcem vysloviť rovnako úprimnú sústrasť pozostalým a verím, že tí, ktorí sú v nemocnici, že sa skoro uzdravia. Dámy a páni, mne sa veľmi ťažko rozpráva, lebo všetko, čo sa týka školstva detí, je naozaj veľmi citlivé. Dovolte mi teda prejaviť úprimnú sústrasť pozostalým a zaželať všetkým, aby sa veľmi rýchlo uzdravili. My budeme sa snažiť byť v tom súčinní. Škola má byť to najbezpečnejšie miesto, má zaručovať bezpečnosť a istotu ako pre deti, tak aj pre učiteľov, ktorých by sme mali spoločne chrániť. Tak samozrejme musí to byť aj bezpečné miesto pre rodičov, aby ten pocit naozaj stále mali. Pre nás to bude výzva, budeme diskutovať či už so zriaďovateľmi alebo s riaditeľmi, ako ešte výraznejšie nastaviť bezpečnosť, či už kamerovými systémami alebo inými pokynmi, aby sa naozaj takéto udalosti už vôbec nestali. V rámci ministerstva školstva budeme veľmi súčinní pri riešení tejto situácie a budeme podporovať či už v nasledujúcich týždňoch alebo následne od septembra, aby školy boli plné špeciálnych pedagógov, aby boli plné podporného personálu, aby sme aj tejto, aj ostatným školám pomohli sa vysporiadať s takouto situáciou. Učiteľku s vážnymi bodnými poraneniami hospitalizovali na klinike anesteziológie a intenzívnej medicíny v Martine. Dvaja zasahujúci príslušníci policajného zboru sú s ľahšími poraneniami na traumatologickom oddelení. V Martinskej nemocnici zároveň hospitalizovali dve zranené deti s bodnými poraneniami.
Dovolte mi, aby som aj v mene mesta Vrútky, ktoré je zriadovateľom tejto školy, prejavil hlbokú a úprimnú sústrasť pozostalým po obeti a takisto prejavil skutočne ľútosť a súcit aj so všetkými tými, ktorí prišli do konfrontácie, prišli do konfliktu s týmto útočníkom. Mnohí z nich boli zranení a tí, ktorí neboli zranení fyzicky, určite utrpeli psychickú traumu. Je to strašná vec. Takéto niečo sa na Slovensku ešte nestalo. Verme, že už sa nestane a že na to spoločne dokážeme rýchlo zabudnúť. Škola je po útoku zatvorená. Začiatkom budúceho týždňa sa rozhodne o termíne jej otvorenia. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miesta obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.